Ahojte dámy a pánové. A ideme ochutnať tento Prime. Viem, že som dlho netočil, mal som aj iné Prime. Prepáčte, ale prosím, dajte mi odberateľa 30 V, za to vám veľmi ďakujem. No a ideme ochutnať. Vidíte? No a poďme na to. Prosím, dajte mi odber. Dobre, mňa to ako hruška a žuvačka. To je veľmi dobré, odporúčam. Inak chutí to tiež tak isto. A hruška, žele. A hrozno. No a to je pre dnešné video všetko. No a prosím, dajte mi odber. Nie som len. Dobre, no a ideme. Počujete ma? Ak áno, tak dajte odber. Dobre, ale napíšte do komentárov Sir dvojičky a dajte mi prosím odber a kažem vám ešte No i počkajte. Moje FIFA kartičky. Dobre, máme to. Niektorý jedia ako vyzerá. Ale ale no a ideme si pozrieť od mojej najlepšej po najhoršie, dobre? Ideme moja najobľúbenejšia Messi. Iného nepoznám lepšieho. Benzema. To som dal tohto pre neho, ale tento je ale Benzema. A tak to vyzerá. Messi. Lewandowski. Dobre. Dembele. Zaostri sa. Dembele. Nie, De Bruyne. Kevin De Bruyne. Toto je Dembele, je toto. Potom sú iba takýto napríklad Donatini. Mám to aj AC Milano, mám tu aj AC Milano, keby žel. To vám za chvíľku tam vyskočí. No teraz by to tam malo. AC Milano, dobre, čo? To sú 360-ky. Možno bude aj, prekvapím vás niečo na video, na Vianoce bude video, dobre? Čo mám? Dobre. Nebojte sa, to vzadu sa nevšímajte. No a dobre, neviem prečo to mám na posledný, ale no. Ďakujem. Prosím, dajte mi odber, dobre? Prosím vás. A možno budem mať 100 000 môj sen, dobre? No, keď pôjde na Messiho zápas, tak ja sa zoberiem sebou, dobre?
Jaj, prepáč, ja som to zase... Viem urobiť kúzlo. No, nie je to kúzlo. Áno, bol to strih. Tak ahoj.